Čaute, vítajte môjho ďalšieho videa. Ideme si stiahnuť nejakú aplikáciu, to sú kúzla. Tu napíšeme magia. Tak. Potom ťukneme tu. Toto je veľmi dobré. Tak. Dáme si inštalovať. Dáme súhlasím. To sa bude stiahovať. Musíme to ešte kontrolovať. Dobre. Prebieha inštalácia. Toto sa vám rýchlo veľmi stiahne. Musíte ešte počkať. Na budúce to budeme aj hrať. No a už len kliknite na otvoriť a môžete to hrať. Tak čaute.